Milí priatelia, stojíme na schodisku v budove generálneho biskupského úradu. Predstavme si, že toto schodisko nám predstavuje rok 2019. Stojíme niekde tam hore, on sa práve končí. Nikto z nás nevie, koľko takýchto schodisk je ešte pred nami. Teraz na konci roku utvárame svoje kalendáre a svoje zápisníky a vidíme tam aj mnoho nesplnených úloh. A mnohé sme nesplnili iba preto, že sme boli leniví alebo ľahostajní. Majme citlivé svedomie a povedzme Bohu, Bože, prosím, odpusť mi, bol som lenivý a bol som ľahostajný. No a nové kalendáre a nové zápisníky o chvíľočku otvoríme a začneme do nich vpisovať. Nebuďme ako tí, ktorí hovoria, trebalo by. Buďme aktívni, sami priložme ruku k dielu, žijme aktívny život, pracujme a slúžme v našej drahej cirkvi. Srdečne vás k takémuto životu pozývam.